Ahojky, volám sa Anka a vítam vás v tretej časti o Gabby Petito a Brianovi Landrim. Dnes sa spolu pozrieme na pár teórií o tomto prípade. Nezabudnite ma odoberať, lajkovať a pozrieť si dva predošlé časti, na ktoré máte linky v popisku pod videom. A teraz sa už len nechajte unášať prípadom. Stále ako to tak pri všetkých vyriešených a nevyriešených prípadoch býva, vznikajú rôzne teórie a tak ma napadlo, že na pár z nich sa v krátkosti môžeme pozrieť. Dnešná časť bude pomerne krátka, ale myslím, že celkom zaujímavá. Istá skupina ľudí je presvedčená o tom, že Brian si vraždu Gabby vopred naplánoval ešte predtým, než sa vydali na výlet. Iné zase tvrdia, že to bolo Brianové akési skratové správanie a domnievajú sa, že Brian musel mať nejaký psychický problém. Vraj si všimli jeho správanie ku Gabby a považovali ho za toxické. Predpokladá sa, že Gabby mala zhoršené stavy svojho ochorenia, práve kvôli Brianovi, ktorý sa k ní správal nie veľmi pekne. Je mi to ľúto, taká krásna baba zomrela úplne nezmyselne. Myslím, že si zaslúžila oveľa viac ako Briana, ale to je len môj osobný názor. Prečo si ľudia mysleli, že Brian mal vopred premyslené, čo urobí aj to? Ako písal správy z Gebinho mobilu, konkrétne jej matke, a mu asi nedoťuklo, že píše trošku od veci mimo myslu. Vo svojom note si sa priznal k jej vražde aj k tým správam, ktoré odosiel z Gebinho mobilného telefónu. Ľudia, ktorí teorizovali, boli presvedčení o Gebinom tehotenstve. A preto ju mal vraj Brian zabiť. Ale tak teórie, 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 tých je spustu. Ďalší si myslia, že medzi Brianom a jeho rodičmi dochádzala ku akejsi tajnej komunikácii, šifrovaných správach a vraj sa skrýval v bunkri v záhrade svojich rodičov. Ja osobne si myslím, že keď prišiel domov, Gabby už bola mŕtva. Či sa v bunkri skrýval alebo nie, neviem. Taktiež aj keď ide o správy, túto teóriou si vôbec nie som istá, ale dobre, neverím jej proste. Z môjho pohľadu Brian prišiel domov na krátky čas, asi kvôli tomu, aby sa rozlúčil s rodičmi, určite im povedal všetko, čo sa stalo a potom sa rozhodli ísť na ten výlet. No podľa mňa Neviem, ja, ja si ani neviem, či si mám myslieť, že vlastne zomrel alebo nezomrel a povieme si o tom vlastne ešte neskôr. Prečo sa zabil? Možno to bolo jednoduchšie ako predstava stravená zbytku života vo vezení, ale ho proste chceli za Aj keď sa preukázalo, že Brian sa zabil sám, vznikla teória o tom, že o to poprosil svojho oca, nejako to zinscenovali spolu. Niektoré teórie sú pritiahnuté za vlasy, iné však dávajú reálny zmysel a ja osobne sa do toho púšťať nebudem. Každý nech si urobí názor sám. Brian mal časte výbuchy hnevu a Geby si neraz doslova zlizla jeho náladu. To, že ju byl a fackoval zrejme, nebola žiadna novinka, aj keď to dokázal už aj na verejnosti, tak potom čo robil súkromy. súkromí. No. Takíto ľudia neskončia len pri tej jednej facke. Podľa mňa to facko sa to len začína. Potom to graduje ďalej a už keď bol schopný Gabby udrať aj na verejnosti, tak potom čo robil? No, súkromí. O niečom to svedčí. Dalo sa vraždi Gabby zabrániť? Boli nejaké náznaky, že niečo nie je v poriadku? Gabby síce mala poruchu, ale myslím, že jej časté výbuchy, ktoré prepukali v nekontrolovateľný pláč, spôsoboval, ako som už spomínala, práve Brian. Je možné, že na Geby žiarlil? Geby bola mladá, okuzľujúca baba a myslím, že je celkom šikovná, tak neviem, aký mal dôvod o nej pochybovať, keď sa rozhodla, že si vytvorí ďalší kanál. Nechápem, prečo ju nepodporil namiesto toho, čo urobil. V že z Geby už nechcel byť, prečo sa s ňou jednoducho nerozišiel? Alebo to bol taký sebec a nechcela by bola s niekým iným? Bál sa, že bude populárna a opustí ho. Toľko otázok a žiadne odpovede. Áno, napísal, zabil som ju, poslal som správy jej rodine, aby si mysleli, že žije, ale prečo? Prečo ju zabil? O tom sa ako si zabudol zmieniť. 22-ročná Tania ktorá má na YouTube viac ako 7 miliónov sledovateľov, sa vyjadrila, že si myslí, že tie nájdené pozostatky nepatrá Brianovi. Podľa jej predpokladu niekto na miesto dané veci umiestnil, napríklad ich fľašu, DR, pištoľ a tak ďalej, aby si ľudia mysleli, že pozostatky naozaj patria Brianovi. Ľudské pozostatky boli nájdené v rezervácii Carlton na Floride 20. októbra a úrady neskôr potvrdili, že Landryho zúvne záznamy sa zhodujú s pozostatkami. Potom iné zdroje ale uviedli, že nájdené pozostatky nepatria Brianovi a zdalo sa, že rozhodnutie rodiny Landriovcov neusporiade Brianovi pohreb ale dať ho spopolniť bolo ľuďom tiež dosť podozrivé, no na druhej strane prečo nie. Možno im to tak povedal, že keď raz zomrie, chcel by byť spopolnený. Ďalej na svojej stránke Tania napísala, gratulujem vám, že teraz niekde v Paríži vo Francúzsku žije svoj najlepší sen, to je jasné. Pozostatky neboli Brianové a tak je stále nažive. K tomuto šíreniu doslova dostala zákaz za nepravdivé informácie vzhľadom k tomu, že má na stránke viac než 7 miliónov sledovateľov sa to šíri rýchlosťou blesku. To by bolo v prípade Gabby a Brianovi už asi všetko. Snaďte, na nič som nezabudla, aj keď v krátkosti som zhrnula všetky tri časti, uh, najlepšie, ako som vedela. <laughs> Za sledovanie môjho kanálu vám vopred veľmi ďakujem, každý odber, like si veľmi cením a ostávam s pozdravom, vaša zlobilka 86.